Čauko milí diváci, vítam vás u nového videa na kanále Ľubo Garáž a dnes mám v pláne vymeniť tieto dvere za iné. Oni sú zničené spredu, ale musíme začať zvnútra, ako zvonku sú zničené, my musíme začať zvnútra tým, že dáme dole tapacír. Tapacír držia tri skrutky, jedna, druhá a tretia dole. Ja som si už tieto odmontoval a tretiu idem teraz dole odmontovať a môžeme sa do toho rovno pustiť. Skrutky je dobré, keď si ich budete odkladať. Dobre, vymontované máme. Skrutky je dobré, keď si ich budete odkladať, a to z tohto dôvodu, lebo keď vymeníme dvere, tak tapacír budeme musieť dať naspäť a všetky skrutky nahrádzať novými alebo hľadať nejaké podobné, tak to by bolo dosť veľký problém. Dobre, tieto skrutky máme, tie som spomínal, že už vymontované sú. Teraz vezmeme trošičku hrubej sily, ja si vás dám bližšie. A to madlo, kde je ovládanie okna, vytrhneme, teda vymontujeme ručne. Dá sa to robiť aj skrutkovačom, ale je tam tá možnosť, že to zničíte a to nechceme. Teraz budeme musieť, ako vám to ukážem, dobre, takto nejako, dať dole elektrinnú kabel, až teda tú storku na ovládanie okna. Čo potom ešte budeme používať, aby sme okno vlastne posunuli nižšie, ale to vám ukážem neskôr, lebo budeme musieť aj okno jedno a druhé vymontovať preč. Dobre, tieto skrutky už sú hotové. Teraz jednou rukou, ja si vás dám trošičku ďalej. Teraz jednou rukou držíme dvere a druhou rukou odpájame tapacír. Ak sme si istí, že už všetko je vymontované, tak môžeme začať najprv z dola. Jedna. Tak. Krásne nám to cvaklo. Tretia. A štvrtá. Dobre, štvrtá už tiež pošla. Teraz to vyberieme. Tak. Tapacír vybratý máme, ale ešte nie je odpojený. Počkajte, ja si vás trošičku dvihnem. Tak, teraz budeme musieť poodpájať všetky vecičky. Budeme odpájať prvé čo svetlo na osvetlenie, kľučky. Potom vypojíme lánku na otváranie dverí. Ďalej odpojíme konektor na reproduktor. Teraz krásne vidieť, že už takmer všetko máme. Ale ešte treba nám odmontovať dolné svetlo na osvetlenie cesty, keď otvoríme dvere. To vymontujeme úplne jednoducho. Tak, tiež je tam taká rýchlo spojka, ktorú jednoducho vymontujeme a tada, tapacír jednoducho a ľahko demontujeme dole. Teraz si to ukážeme. Takže, máme dole tapacír, lenže poviete si, ako teraz vyberieme okno? Tak momentálne teraz nejako, preto som vravel, že ešte budeme potrebovať ten vypínač na ovládanie okna. A to z tohto dôvodu, lebo beťari v Škodovke to vymysleli tak, že tie si vás musím teraz pustiť dole. Že tu na pod tou, dajme tomu, nazvime to radiacou jednotkou ako dverí, je taká dĺžka, v ktorej je koľajnička na okno. Tým, že my teraz budeme musieť spustiť trošičku okno, spustíme si ho do takej polohy, aby sme uvideli ten mechanizmus, ktorý to okno drží.
keď ho uvidíme, potom vezmeme kliešte aj šrubové gynú skrutku a si ukážeme, ako veľmi jednoducho to vytiahnuť von. Idem teraz prepnúť spínacú skrinku a spustíme okno nižšie. Spínacú skrinku prepnutú máme s kľúčom a vidíte, že nám hneď zasvietilo svetielko. A teraz budeme musieť trošičku spustiť okno do istej polohy, ktorú vám za chvíľu ukážem. Si vás vezmem nižšie. Tak, vidíte, už sa nám tu rysuje nejaká tá koľajnička. Tak, teraz. Vezmem si niečo, aby som vám to ukázal. Tuna, za tým lankom, je, ako by som to povedal, taký čap, ktorý drží vlastne celé okno v tej koľajničke. Je tu poistný čap a celý veľký čap. Ten poistný čap vyberieme tak, že do ňoho zašrubujeme nejakú skrutku, šrubku úplne obyčajnú, tú samorezku do dreva a s kliešťami ho vytiahneme. A potom zoberieme druhé kliešte, tie také tenké s tým špicom a vytiahneme aj ten druhý čap. Budeme mať už okno odistené. To znamená, že potom zvonka si budeme musieť dať tesnenie a oloženie okna dole, aby sme ho dokázali vytiahnuť. Ale to už trošičku predbieham, teraz ideme vytiahnuť ten poistný čap. Súdruhovia, vec sa má tak, že okno máme dole. Ja si vás dám hore. No. A okno máme dané dole. A s tým, že teraz ideme dávať celkovo dvere ako také preč z auta. A to úplne jednoducho tak, že ja si vás dám nižšie. Visia na dvoch pantoch, jeden a druhý dole, tiež na tom, na tej poistke, že proti otvoreniu, aby sa vám neotvorili ďalej tie dvere, tak to budeme dávať dole. Prv začneme s týmto a potom s pantami ako takými, ale ešte predtým si budeme musieť odpojiť všetku možnú kabeláž, ktorá je v dverách. Je to veľmi dobré, že je to vymyslené takou rýchlospojkou, ktorá sa len so šrubovákom nejakým, ale s jednou rukou je to nemoc fajné robiť. No, ona sa proste jednoducho iba zacvakne, tá poistka dole, oranžová, neviem, či je to vidieť. A následne sa, ja to musím spraviť takto. A následne sa celý tento modul vyberie. A mal by sa vybrať. No nič, odmontujeme asi najprv tú zarážku. Si vás nejako usadím. Môže byť. Na to použijeme kľúčik M8. Pekne, krásne to odtočíme. Tiež je dobre si nechať to tú skrutku, lebo takú možno mať, ale asi pochybujem, že ste mali v garáži. No teraz máme možnosť viacej otvoriť dvere. Ja to ešte robím tak, že zatvorím si dvere aj s týmto, teda keď to ide. Tak. Ono to tak praskne raz
A už nám to nezavádzia až tak extra. No a teraz musíme vlastne vybrať ide jak vlece na sankách. Predne som nenatáčal, ale predne boli trošičku ľahšie ako zadne. Aj keď z začiatku som si myslel, že zadne budú malina vymeniť, ale nebolo. Teda ešte to nie je vymenené, ale vôbec to nejako nevyzerá. Sľubne. Dobre. Ono to už máme dole. Teraz ideme na tie panty. Panty budú zaujímavé same o sebe. Na to použijeme menšiu račňu. Prepneme si ju na... Dvere máme očividne mimo auta už dané. Teraz nasledujúci postup je taký, že dáme si dole reproduktor. No. On je prinitovaný. To znamená, že tie nity budeme musieť nejako vyvrtať. No, ideme na to. Posúvajú. No, teraz sú aj fajn. Jeden. No, ďalší postup je, ide o to, že my musíme teraz celú tú kabeláž nejako vymontovať preč, aby sme dali dole tento plech. A keď dáme dole tento plech aj s motorčekom, ale dobre, môžeme začať asi motorčekom. To je veľké. Len keby sa tie dvere tak neposúvali. No, skrutky odložíme, dôležitá vec. Dobre, teraz potrebujeme dostať koľajničky celé ako také von vrchom, alebo možno sa nám podarí aj tadiaľto, len teraz musíme poodpájať
všetko kabeláž, všetky tie rýchlo spojky, pomalo spojky a solariny, tak. Toto bolo od čoho? Aha, to je od motorčeka, to netreba stratiť. Ale my sme trošičku predvídavejší, aby sme ho nestratili, tak si ho už vopcháme do motorčeka. Dobre. Dobre, radiaca jednotka môže tam ostať. Teraz si vezmeme kliešte. Ešte kliešte. A všetky tieto pozor na káble, áno, lebo už je to nevratné, nezvratné. Teda, ak to prestrihneme. No, koleničku máme. Ja vám ju hneď ukážem. Ona vyzerá takto. Takto je z tej strany, ktorú vidíte. Tu je tá jednotka, do ktorej sa pozapájajú káble. Tu je motorček. A to určite viete, ako to vyzerá, ako to sme si ukazovali. No, odložíme si ju na horšie časy a teraz dávame dole kabeláž. Kabeláž musíme dať z tohto dôvodu dole, lebo na nových dverách ju nemám. Na nových dverách nemám skoro nič. Vyberieme ju tadialto. Teda tu kabeláž. Najprv si musíme nejakým skrutkovačom trošičku väčším, nie takým hodinárskym, dať dole tú onu blendu. Už keď máme, sme ako si istí, že máme od šadial vyťahnuté ako poodpájané tieto svorky na kabeláž, tak tou stranou pri tých páncoch vyberáme postupne pomaličky, že by sme to nepoškodili celú kabeláž, aby sme vás divákov nezvalili, celú kabeláž vonku. Pri tejto kabeláži, celkovo pri tých nových autách a kabeláži je dobre to, že vy už to nejako extra nemôžete popliesť, ako jasné, že veľa vecí sa zobabrať dá, ale teraz teoreticky by sme nemali čo. A to z tohto dôvodu, že každá redukcia, každá koncovka je na niečo určená, že neznamená to, že napríklad na motorček sa pomýlim a napojím, čo ja viem, na zamykanie, ako na diaľkové ovládanie zamku dverí, alebo na, čo ja viem, na reproduktor, alebo na osvetlenie. Proste každá jedna časť, každá jedna súčiastka má špecifickú koncovku. Teda kabel až vonku, ale to nie je všetko. My sme ešte neskončili, lebo teraz musíme vybrať tento hlupý zámok. No. Tak. Aj keď ono to bolo lepšie. No, máme. Ako tak. Patrne, aby sme to nezničili. Dobre, zámok máme. OK, máme predok dverí. Teda predok vonkajšok.
a tiež máme aj ošúchanú kľamku. A teraz ideme ju vybrať vonku a to veľmi jednoduchým, teda myslel som si, že jednoduchým spôsobom. Tak veď, aspoň tak som, aha, okej. Klamku už dole máme, teraz je tu ešte jedna skrutka, ktorá ten zámok celý drží, ale nie je to na ten nastavec, ktorý mám. Musím si vziať menší. Teoreticky. Ten je veľký. No. Pravdepodobne, áno, tento. No, hneď keď odskrutkujeme túto skrutku poslednú, ktorá to celé drží. To je taká mini. Tak vlastne, ono by sa už nám mal ten celý zámok. Dať dole. Ešte tu je jedna takáto zavlačka na jednej i na druhej strane. Tak. Zámok máme daný dole. Teraz si otočíme dvere z druhej strany. Dvere sú už otočené a teraz si vyťahneme. Poslednú vec z dverí, zamok. On je na dverách nejako takto. Z tejto strany je zvonku kľúčka, táto strana je z vnútornej strany. Vy keď buchnete dverami, tak do tohto zamku vojde jazyček a už sa zatvoria dvere. To je celý ten elektrický mechanizmus, ktorý vlastne na tejto strane má elektrickú koncovku na diaľkové zamykanie. Tiež dobrá rada nestratiť to. Teraz máme postup nasledovný taký, že tieto dvere sú úplne holé teraz a také na bazoši alebo niekde nové, dajme tomu, idú cez 100 až do 200 eur. A na bazoši nájdete aj za 150, 120. Podľa toho, našiel som jedné za 70 teraz posledne. Ja som kúpil zadné dvere za 60 eur, čo bola veľmi dobrá cena, ale boli úplne holé, takže preto som musel všetko z týchto dverí podávať dole. Takže ďakujem, že si to video pozrel až do konca. To bola vlastne teraz demontáž. A montáž je taká, že všetko to, čo ste teraz videli v tomto videu, spravíte opačne, obrácenie. Čiže vy vlastne zámok namontujete najprv, potom koleničku, kabeláž, koleničku, všetky tie veci, ktoré som vám ukázal, ako demontovať, tak isto ich naspäť aj namontujete. Takže ja sa s vami na teraz lúčim, idem montovať dvere ďalej. Majte ešte pekný deň. Čaute.